Teraz sme skončili interiérové dvere, vybrali sme staré zárubne, je to veľmi starý dom, tehlová stavba. Pozrite sa, aké sú tu praskliny, tie tu už boli predtým. Museli sme zapiľovať a sekať, že z polovice tehly, že proste bola tehla zhora nalepená, zapiliť do nej a odseknúť. Sme zapiľovali, ale cez to všetko tá omietka nedržala dobre. Odišli nám takéto kúsky, tak som to musel pritierať. Myslím si, že v celku dobre. Dvere sa zatvárajú ako na novostavbe. To isté sem, zakrylované, stará zárubňa vybratá. Zakrylované, vybraté staré zárubne. Bol rozdiel hlubok, tak tu je toho akrylu troška viacej. Všetko sme to zapiľovali, však preto som aj taký zaprášený. Všetko sme zapiľovali, ale aj tak tie kúsky, aj keď to bolo zapilené, omietka proste opadala. Čo sa mi ešte ináč v živote nestalo, že som to zapilil skoro celý múr. Ja mám to vynkotučom, aj tak mimo toho odpadla omietka. Ale som to pristierkoval a príde tu maliar a on to len polbúsi a zamaluje zakrylované, to už je.